No už sa venujem. Čo sa ti stalo, ty huncut? Zasilnili ma! Áno, oni ma zasilnili, preboha! A povedal mi, že babka pečí dobre koláče. A povedal, že proste neviem, čo stále hovoril, niečo mi o niečom hovoril. A môj dedo stále zabíja Beloruskú medvede. Také. Potom. Hej, ty! To ja? Áno, ty! Nechaj ma spať. Budeš mi pomáhať. Čo ideme vlastne riešiť? Znásilnenie jedného chlapca. Jak vyzeral? Blondiáčik. Tak, ome! A jak si tam dostaneme? Na mojej motorke. A kde máš motorku? Tak ideme pešo. A kam to vlastne ideme? Do prísvetenej organizácie. Aha, kde je tá organizácia? Pod zemou. A toto je zem? Tak pod oblohou. No dobre. A čo ideme robiť? Ideme vypočuť toho malého znásilneného chlapca. Zábav. And the breeze was surely gentle. Oh, we didn't leave it any chance. We can never be too happy. So we wrote it as alone. Už si niekedy niekoho vypočúval? Nie. Tak takýto bude plán. Ty budeš ten zlý policajt a ja ten dobrý. A čak budem ja ten zlý a ty ten dobrý. Tak teraz som to povedal. Dobre. Dobre. Priznaj sa! Počkaj, on je obed. Čo si to nepovedal? To si to? Vyzerám dobre? Zbyme smrť? Poď. Dobre, ešte raz na od začiatku bolo povedzte, ako sa to stalo. Áno, máhat, no, znásilnili ma, hej, v tom tronete, áno. No. Nie, počkať. Vypni to! Čo, ja si nerobím. Dobre. V Jarde, áno. Dobre, Jar, píšem si. Máme ho. Dobre, čo to máme. Mám vám opísať aj postup? To netreba, ale kto to bol? Pamätáte si ho tvár, jak vyzeral? Mal veľkú bradu, áno, plachtu. Plachtu? Svoje černé vlasy. To brada, hej. Černé vlasy? Hej. No, vyzeral proste ako Ježiš, áno. Áno, ako Ježiš, dobre. Ďakujem. Aj vy máte na Slovensku Ježiša? No my tu máme, som tak naozal, ale to je jedno. Ďakujem, poď. To zvládneš. First.
No čož prosím tie kamene? Však to sú dôkazy! Toto? Daj normálne dôkazy. Tu je office. Počujem, už si niekedy strieľal? No, strieľal som už po holuboch, po mačkách a po bezďakoch, čo mi ukradli horčicu. Vieš čo? Tak ukáž, čo vieš. Dobre. Na 12 hodinách! Na trh! Jesus! Come on. Lucky bastard. All right. Move it. Keep it moving. Got it? Ježiš, tam je Ježiš! Tu. Opiče, kurva! Kurwa, jedno na to, jak sobie żyć. Nee, zo Waar is uw pomot? No, odskočil si na mnou. Phone is here, hear the yell. Back to school, ring the bell. Brand new shoes, walking blues. Climb the fence, books and pens. I can tell that we are gonna be friends. Ideme na to. I can tell that we are gonna be friends. A čo vlastne ideme robiť? Nás to nie je jedného chlapca. Walk with me A čo vlastne ideme spraviť? through the park and by the tree. We will sit on the ground and look at all the books we found. Say Čo ideme farewell spraviť? to school. Prídeš ísť na nie jedného chlapca, no čo iné? Say farewell to school and the sound. Ten kokot, nerob. School all by ourselves. No do piče, tuto!